Svetoznáma hudobná skladateľka Silvia Bodorová navštívila Žiar nad Hronom. Silvia Bodorová je síce významná česká hudobná skladateľka, ktorá sa v Čechách aj narodila, ale od 3 do 15 rokov žila v našom meste. Mnohým Žiarčanom môže byť známa aj ako dcéra primára chirurgického oddelenia v Žiari Arnošta Bodora a lekárky reumatologického oddelenia. Koncom októbra Silvia Bodorová navštívila základnú školu na ulici MR Štefánika, ktorú navštevovala, ale aj Dom kultúry, kde mávala koncerty. A teraz som v Žiari preto, pretože sa Česká televízia rozhodla natočiť dokument hodinový a ja som hovorila, no tam by kus Žiaru malo byť, pretože tam sa vytváral môj vzťah k svetu a k hudbe. Do Žiaru nad Hronom prišla opäť po 10 rokoch. Žiar sa zmenil, je krajší a ja ho mám rada, pretože je to krajina môjho detstva. Ako začal ten váš vzťah možno k hudbe? Podporovali vás rodičia? Tak ja som dostala hudobné vzdelanie, to patrilo ako k dobrému tónu v rodine, aby som hrala na klavír, ale nepredpokladalo sa, že by som mala byť hudobnička. Tak sa čakalo, že budem hrať také tie salónne kúsky a trošku som sa vymkla a začala som sa tomu venovať profesionálne. Rodičia z toho nadšení neboli, musím povedať. A snažili sa ma veľmi odradiť, ale ako vidieť, nepodarilo sa im to. A kto bol teda ten, kto vás podporoval, keď to neboli rodičia? Ja som mala to obrovské šťastie, že som sa dostala do rúk neuveriteľne skvelého pedagoga Zity Strnadovej Parákovej. Nielen, že to bola úžasná osobnosť, charizmatická a výborná umelkyňa, skvelá klaviristka, ale bola aj neuveriteľne dobrý pedagog, ktorý so mnou zápasil, aby ma doviedol tam, kde bolo treba. A by som povedala, že mi vytvoril naprosto profesionálne návyky vo veľmi útlom veku. Bola veľmi oddaná pedagožka, lebo dokonca mi požičiavala kľúče od školy, aby som mohla cvičiť. Chodívala som o 5 ráno tichým Žiarom, to bol veľmi zaujímavý zážitok. A kým som išla do školy, tak som už mala odcvičené 3-4 hodiny. Mala som toľko hodín navyše, že keby som jej to mala dnes zaplatiť, tak budem mať dlžobu na celý život. Bola úžasná. Som jej veľmi vďačná a nikdy neprestanem byť. Keď sme prechádzali ten kúsok Žiarom, tak ste hovorili, tu bývala tá, tu bývala tá. Čiže pamätáte si ešte Žiarčanov? Ja si pamätám Žiarčanov. Mala som to šťastie, že tu som stretla ľudí, ktorých som už nestretla nikde inde. Hlboko sa vpísali do mojej pamäti, ako som už menovala pani riaditeľku Zitu Strnadovú Parákovú, Dmitrija Utešeného, riaditeľa gymnázia. Ešte by som rada zmienila Štefániu Partošovú, pretože ja som sa zaoberala aj poéziou a chodievala som k nej. Bolo to tiež nezabudnutelné, pretože to bola silná osobnosť. Moju učiteľku triednu Máriu Začkovú, ktorá je mojou priateľkou celoživotnou. Aká bola Silvia Bodorová žiačka? Tak úplne originálna. Ja si na ňu spomínam skutočne ako na človeka, ktorý sa odlišoval hneď od svojho príchodu do triedy od ostatných žiakov. Bola zvedavá, bola tvorivá, iniciatívna a to u nás ako si tak trochu nebolo zvykom. No prišla s tým, že rodičia ju poslali za mnou, lebo je o mne reč, že som prísna. A ona potrebuje prísnotu, pretože vycítili v nej talent. No a to sa jasne prejavilo. Najmä keď dokonca aj skoro proti vôli rodičov, najmä proti vôli maminkinej, išla najprv na gymnázium a potom odišla z gymnázia, išla na konzervatórium a ďalej na vysokú školu do Brna na kompozíciu. A bola ste teda na ňu prísna? No, ak myslím, že áno, pretože jej prvá známka sa jej doteraz nevie vytrieť z pamäti, pretože dovtedy dostávala vraj jednotky a teraz dostala trojku z dejepisu. No tak to nevedela prežiť, to sa prišla pýtať prečo, za čo, ako a čo má ďalej robiť, aby to tak nebolo. Takže
pochopila som, že ide o tvorivého človeka a keď som objavila na nástenke jej tvorivé, samostatne vytvorené a vymyslené teda príbehy a články, tak som si povedala, tak s týmto sa dá pracovať. Pani Bodorová povedala, že ste zostali celý život priateľky. Áno, to je jedno z mojich najvzácnejších priateľstiev v podstate, pretože sme tou tvorivosťou sme si boli veľmi blízke. A to tak zostalo až doteraz. Pani Mária Zaďková zašla v spomienkach ešte ďalej a prezradila, že prvé 3 roky sa Silvii Bodorovej veľmi nechcelo chodiť na klavír. Ale pani Zita Strnadová-Paráková tá si to nenechala len tak zaniknúť talent, ale ho držala pevne, prísne. A toto bolo jej šťastie, pretože od 3. ročníka tá hudba už stala sa jej životom. Až stále vidíte, má 63 a je z nej, ako píšu české noviny, viehlasná česká hudobná skladateľka. Silvia Bodorová je autorkou mnohých orchestrálnych a koncertných skladieb, ale aj komorných diel a skladieb pre deti, ktoré sú hrané doma aj v zahraničí. Komponuje na objednávku prestížnych zahraničných aj domácich telies. Režisérkou dokumentu o Silvii Bodorovej je režisérka a priateľka v jednej osobe Blažena Hončarivová. Je to úžasný človek s veľkým srdcom, s veľkým hlbokými myšlienkami, filozofka, spisovateľka, píše si libretá. Proste tie skladby sú úžasné, ktoré komponuje. Je to jedna z mála súčasných skladateľov, ktorí fakt sú populárni a sa vžili, už proste ako oni sa hrajú, oni, ich tvorba žije, prechádza, hrajú deti niektoré skladby v školách, ľudových školách umenia, chodia za ňou interprety z celého sveta, aby pre nich skomponovala nejakú skladbu. Pre pani Englichovú, známú harfenistku českú, skomponovala skladbu, píše veľké oratória, symfónie. Je úžasne pracovitá. Ona keď komponuje, tak treba, keď komponovala pre tú harfu, tak ona si na pol roka, ako hovorí pani Englichová, na pol roka si požičala harfu, ktorú mala doma a učila sa a pozerala, aké najlepšie postupy sú, alebo ako je najlepšie hrať na tom nástroji. Takže je to vzácny, pracovitý, úspešný človek a som veľmi rada, že môžem byť pri tom, keď sa to točí. Všetci títo ľudia, o ktorých som hovorila, sa zapísali natrvalo do mojej pamäti a myslím, že majú všetci dôsledok toho, čo ja robím, je aj ich odkaz. Priznám sa k jednej veci. Ja som sa, keď som tu bola pred 10 rokmi, dozvedela, že hudobná škola nesie meno pani profesorky Strnadovej Parákovej a mala som z toho úžasnú radosť, pretože ona tomuto regiónu strašne veľa dala. A ja by som želala všetkým deťom, ktorí chodia do tejto školy, aby mali z muziky radosť a aby im zostala vernou spoločničkou na celý život. Teší nás, že základy a vzťah hudbe získala Silvia Bodorová vďaka úspešným a cieľavedomým ľuďom u nás, v našom Žiari nad Hronom.